najlepšia rada pre niekoho, kto si nie je úplne istý jazdení v teréne a nejak sa necíti, je hlavne jazdy v tom teréne. Musí do toho lesa chodiť a postupne si skúšať, napríklad nájsť si nejaký obľúbený chodníček, kde sú rôzne prekážky, korene, zákruty. Takže hlavne tá istota a tá sa dá získať jedine tým, že človek jazdí v tom teréne, inak to nepríde. Tak hlavný rozdiel je tam, že tam je terén, takže ten vám robí prirodzené prekážky a asi to najdôležitejšie je tá práca s ťažiskom. Nemôžete na tom bicykli sedieť ako za barom a vystretý a pozerať sa kade tady po krajine. Treba čítať tú stopu, predvídať. Ak vidím, že je nejaký strmý kopček, podradím si, presuniem ťažisko dopredu, viacej zaťažím predné koleso, aby sa mi nedvíhalo. Naopak, keď je do zjazdu, ťažisko dozadu, pekne zasedlo, kontrolujem stopu, dívam sa pred seba, hlavne predvídam. Nemusí byť zrovna blato po kolena, či už v blate, ale v ťažkom teréne sa prejavia všetky také menšie nedostatky. Takže sú nejaké základné veci, na ktoré si treba dať pozor. Určite prvou vecou je správny výber plášťa. Samozrejme, nemusíte mať doma 4 sety gum, ale aspoň na tú prednú koleso je lepšie dať niečo s agresívnejším vzorom. V podstate bude lepšie viesť stopu, zakúsiť sa do terénu a nespraví sa to, že vám ujde koleso, pretože ako náhle vám ujde predné, tak ste na zemi. Na tom zadnom je to také kritické, pretože ak sa vám šmykne zadné, tak väčšinou sa to ešte dá, nepadnete na hubu. Úplne najhoršia vec, čo môžete spraviť, je natlačiť tie gumy, sú úplne tvrdé, v tom prípade ten bicykel poskakuje ako koza. Hlavne v ťažkom teréne, v blatistom, je dôležité, aby bol ten tlak čo najnižší. V blate není problém to obloženie minúť v priebehu pár kilometrov. Ako náhle vidíte, že tá brzda už je, ten brzdové obloženie je opotrebované, tak je lepšie na nejaký náročný pretek, maratón dopredu vymeniť. A ešte jedno také zlaté pravidlo, ktoré de facto dobre dodržiavať, je nikdy pred pretekom nemeniť na bicykli, nemeniť žiadne súčiastky, neskúšať nič nové. Najhoršie, čo môžete spraviť, je dať novú reťaz na pretek. Už som to raz spravil a bude vám to strieľať a to môžete rovno zabaliť a ísť domov pešo. Asi neexistuje, ale najlepšie pravidlo je hlavne sa uvoľniť. Nechať ten bicykel pod sebou pracovať. Čo sa týka zákrut v blate, tam platí asi úplne to isté, hlavne všetko v kľude. Ako náhle človek začne robiť nejaké prudké pohyby alebo sa snažiť zachrániť niečo na poslednú chvíľu, vždycky spadne. Niekedy jazdím aj na horáku, väčšinou teda v tej mimo sezóny, keď som. Pre nás to je zábava, lebo zase je to trochu iné v tom teréne, človek trochu cibri tie svoje skills, ako keby, alebo teda zručnosti, ktoré má. Aj sa aj trochu kľud, nie? Hej, presne. Predsa len v tej hore, keď je človek, je radosť niekedy z ráno. Je to veľký rozdiel, no. Iba vtáky počuť, žiadne auta, nič, to je všetko. A jelene. Jelene, medvede. Poďte to s nami roztočiť na 3. ročník Škoda Bike Open Tour. Je jedno, či ste profík, hobík, alebo sa chcete zabaviť s rodinou a povzbudiť svojich favoritov. Škoda. Simply clever.